Halo, halo, halo. 7. január 2020. Som tu pri vode, relaxujem. A počúvajte, za posledné dni bolo toľko humoresiek, že normálne som si hovorila, že to snad nie je ani pravda. Fakt veľmi, veľmi humorné dni a veľmi veľké lekcie a ponaučenia. Takže tieto sviatky sú také humorné podľa mňa, že my si tak akože ako chceme to splniť, chceme si zaželať šťastný nový rok a potom vám jedného dňa príde taká SMS-ka, že šťastný nový rok, veľa zdravia, šťastia, lásky želajú Novákovci. No a vy len tak čumíte na to, že kto sú vlastne Novákovci, čo to vlastne je za habaďúru. A v zápätí na to vám príde SMS-ka, že jej, prepáč, že zabudla som, keď som preposielala, zabudla som vymazať koniec. Takže, haha, veľmi humorné, takže mňa to pobavilo. Nepovažujem to vôbec za nejakej trapas ani fopa. Je to skrátka ľudské a my vlastne ľudia, neviem prečo to robíme, stále takto si píšeme a vlastne... Je to humorné, takže takto je to s prianiami nového roka. A potom zvykli chodiť ešte také priania, ktoré boli facebookové, tie opäť ľudia len kopírovali, takže väčšinou mi chodili rovnaké opäť. No je to fakt, je to humorná dimenzia, toto ja to stále hovorím. Že človek to chce naplniť, tak si to chce zľahčiť a vlastne takto sa stávajú takéto humoresky. No a keď sme vlastne pozerali sa na tie delobuchy a už bol Silvester a už to všetko vypuklo, tak sme sa veľmi smiali s mojou láskou a sme to tak pozorovali a potom on povedal, že pozri sa, že tamto majú rovnaké, že pravdepodobne to bude asi jeden výrobca tých delobuchov. Lebo dávalo to tie isté farby a potom zrazu niekto vyhodil nejaké iné tam ako podiaľ nás, tak sme sa pousmiali, že a toto budú nejaké z Rakúska, toto bude niečo iné, toto už je iné kafe, toto už dáva iné obrazce. No takže toto bol vlastne nový rok. No a potom vlastne prišli také iné veci do toho ešte. Ja občas večer tak ako meditujem a je to naozaj iba chvíľka, nejakých 8-10 minút. Si vždycky tak sadnem na tú podložku na zem a si to tak akože zrecyklujem. No a potom sa mi stávajú ale také veci, že... Vplyvom tej meditácie, ak som uvoľnená, tak niekedy proste otvorím internet a niekedy si hovorím, čo tak skúsiť kurz angličtiny. Tak sa proste v noci, prosím vás, prihlásim na nejakú skúšobnú Skype lekciu. Potom sa ráno zobudím a si hovorím, aha, takže naozaj, takže nesnívalo sa mi to, takže je to aktivované. No a potom niekedy, keď tú lekciu vyskúšam, ako naposledy, to boli nejakí Češi a bolo to cez Zoom, no tak to bola tiež humoreska, počúvajte. Ja som sa tam nemohla najskôr pripojiť, lebo ten Zoom to je niečo tak debilné. Proste raz to išlo, raz to nešlo, musíte si to stiahnuť, respektíve nemusíte si to stiahnuť, ale môžete si to stiahnuť, lebo tam to potom lepšie funguje. A tak na počítači mi to nešlo, tak som to dala na mobil. A potom som sa nejako pripojila, akorát, že tí ľudia, oni vôbec nevedeli, že ja som tam pripojená v tej miestnosti. Takže hodina bežala a počúvajte, veľmi humorné. Tá dotyčná lektorka asi s tým nevedela nejako pracovať. Tak proste občas to bolo tak, že sa tam prepínala tých ľudí a skúšala to. A ona normálne, počúvajte, varila cestoviny. Pri tej hodine akože sa tvarila, že počúvam a zrejme si to zle nejako prepla. Jaj, chudáčisko, normálne som ju ľutovala.
A zrazu proste tam to vygenerovalo taký obrázok niekoho, kto sa pohybuje v kuchyni veľmi zmetene a cedí si cestoviny. No, takže toto bola tiež veľmi zvláštna hodina. No a vlastne oni ani nevedeli, že ja som pripojená, ale tak ako vypočula som si to. A bolo to veľmi pomalé, presne to, čo som vlastne nechcela. No a tak som to pozorovala a bolo to ale aj veľmi vtipné, lebo niektorí ľudia boli pripojení na videohovor a niektorí ľudia neboli pripojení na videohovor. A tak zrazu proste tam dala nejakú hru, teraz niektorí ľudia ju pochopili, niektorí nie. A potom, že povedz mi niečo o sebe a potom tam nastalo zase ticho. Tá Jana, ktorá to tam mala akože rozprávať, tak ona sa zrazu odpojila. Zrazu píp, píp, píp a už tam vlastne nebola. No a veľmi humorné. Takže toto bola ďalšia humoreska. No a vplyvom tejto meditácie sa mi stávajú také veci, že pozriem si nejaké video, ktoré ma veľmi zaujme, napríklad ako posledne ten Qigong, ktorý som vám aj spomínala v mojom videu jednom. A chcela som si objednať vlastne knihu. No a tam to začalo, počúvajte. Ja som vlastne najskôr vyskúšala nemecký Amazon, tam ju mali, ale nakoniec, keď som to objednala, tak mi to vygenerovalo, že nie, že na Slovensko v žiadnom prípade nie. Neodosieláme. Potom skúšala anglický Amazon, tam som si dokonca musela vytvoriť konto, no otrasné niečo, tak zase proste čas mi to zobralo, kód, SMS-ka mi prišla, zaregistrovala som sa, bla bla bla. No takže to zase bol čas, zase mi to trvalo. No a nakoniec zase počúvajte to isté, nie na sklade, nie je, zase mi to vygenerovalo tú istú informáciu, tak som sa rozhodla, že si to objednám priamo z tej stránky, aj keď síce USA a tie objednávky z USA, niekedy není to jednoduché, lebo musíte platiť clo a proste, no je to komplikované, takže si hovorím napriek tomu, akože OK, USA, tak som to vyplnila, aj zaplatila z karty. Čo som si ale nevšimla, že ako som to platila z karty, že tam nabehla väčšia suma, že tam zrazu nebolo 26,90, ale 40, neviem koľko. Tak som sa zhrozila, ale už to bolo preč. V tom, počúvajte, čo sa stalo, celá transakcia sa mi zasekla. No a tam som sa potom nevedela dostať na môj internet banking a už to začalo. Už mi myseľ začala pracovať, že čo keď sa mi niekto nabúral do účtu, čo je to za stránka a bla bla bla. Tak som si hovorila, ukľudni sa ty moja pekná, ty musíš dýchať, nič sa nestalo, kto by ti chcel nabúrať tých pár eur, čo tam máš. No a proste tak som sa nejak ukľudňovala, ale zároveň čo sa stalo, nevedela som sa prihlásiť na môj internet banking. Tak čo som ja veľmi šikovná urobila, odinštalovala som celú aplikáciu, pretože ja hneď všetko radikálne riešim. Búm, resetovať všetko, vymazať na novo, nainštalovať. No a potom sa ale stalo to, že počúvajte, ja som sa nevedela do toho už vôbec prihlásiť, lebo tam to chcelo po mne to základné heslo, čo bolo 10 čísel. Ja teda všetky čísla viem na spameť, ale odkedy mám túto aplikáciu v mobile, tak proste tie čísla jednoducho nejako netrenujem, takže zase nastal problém s tými číslami. Takže som zvolila takú techniku, že som vlastne použila takého autopilota a snažila som sa tú myseľ priviesť k tomu, že aký by mohol byť ten PIN kód. A vlastne, že ako by to mohlo vlastne vyzerať. Takže toto som vlastne zase robila proste asi hodinu alebo dve hodiny. No a bol to proces. Na niektoré čísla som si spomenula, teda vedela som určite tie posledné čísla, ale chýbali mi prvé tri čísla. Chýbali mi prvé tri čísla, ani za svet som si nevedela spomenúť, počúvajte ma, ani za svet.
Tak skrátka, zase proste milión kombinácií. Všetky som si písala na papier. Snažila som sa nájsť aj dotlačivo v mojich šanónoch, že kde by som to mohla mať založené a kde je ten kód. No, tak to už bola noc. Samozrejme, nechcela som nejako budiť akože moju lásku, že tam budem zase šuchotať a otvárať šuflíky o pol tretej v noci. Tak som si hovorila, aj keď nevieš svoj PIN kód, tak ráno sa zobudíš a spomenieš si. Aj keď nevieš teraz tento PIN kód, ráno zobudíš sa a spomenieš si. Počúvajte, s tým, to som zaspala. Ešte samozrejme miliónkrát som sa pozrela do mobilu, miliónkrát mi napadli rôzne číselné kombinácie. Neskutočné, čo ten mozog vie nám vygenerovať, čo proste dokáže vytvoriť. Úplne potom išiel zle ten môj mozog, ale človek sa dokáže o všetkom presvedčiť, že je to dobrá cesta. Áno, už si to pamätám, už si to pamätám. A pritom je to úplne, úplne zle. No, takže tak toto bolo. Potom som sa zobudila, počúvajte, ráno zapla som mobil. Naťukala som to, počúvajte, na prvýkrát. Takže takto funguje naša myseľ. Toto bola veľká lekcia pre mňa. Takto sa to dá naprogramovať. Pripadala som si chvíľku ako nejaký zlodej, ktorý sa chce vlámať do nejakého trezoru a nevie PIN kód a skúša rôzne kombinácie. Takže bolo to veľmi humorné. No a takže toto proste prešlo. Samozrejme, celý deň som bola unavená ako kôň, pretože tým, že som vlastne riešila PIN kód celú noc, tak som nespala. No a potom na druhý deň sa zobudím, prišiel e-mail, áno, transakcia, všetko prebehlo, si hovorím OK. Samozrejme, banka mala nejaký výpadok, takže proste diali sa veci všelijaké ako po novom roku. No a potom mi prišiel e-mail, že vaša... No prišiel mi e-mail skrátka, že tá objednávka bude doručená, neviem kedy. Ale počúvajte, celá adresa zdeformovaná. Ja som totiž to pozabudla na to, že keď dávate tú objednávku do USA, tak proste musíte to dávať bez mekčenia a bez dĺžňov. Takže na toto som ja pozabudla. A tak som ja vlastne prišla k tomu, že prišiel e-mail s úplne zdeformovanou adresou Katarána, úplne moje meno v prdeli. Krajina je Skivakia, tak si hovorím, fajn, fajn, toto máme za sebou, keď príde kniha, tak otvoríme šampanské. Aspoň tá Bratislava je správna, áno, aspoň to mesto je vygenerovalo správne, no, tak uvidíme. Takže toto bola ďalšia skúsenosť, ako funguje myseľ a ako nerobiť objednávky. Pod vplyvom nadšenia v noci. No a potom vlastne čo ešte sa stalo? No, Vendelin si pribuchol auto, keď sme sa rozlúčili a už sme proste natočili to video a celý šťastný a mne už bola zima, tak sme sa rozlúčili, on tam ešte sa prezúval. A ja teda som mala taký zvláštny pocit, ešte som sa obzerala za ním. On hovorí, no neboj sa, ja sa prezujem a fachčím proste domov. No a čo sa nestalo, pribuchol si auto, chudačisko. No ale stretol zase zaujímavých ľudí, takže zase zaujímavá skúsenosť. Samozrejme si ho všimla aj polícia, ako tam sa zakrádal do svojho auta, takže bol to celkom zaujímavý zážitok pre ňoho, takže sme sa opäť nasmiali. Ale boli to veľmi milí policajti, áno, pozdravujeme. No a potom ešte večer sa mi stala taká vec, že som robila fašírky pre moju lásku, lebo tak ja moc nejem meso, ale z času na čas teda akože moja láska si dá. Tak si hovorím, dobre, už som mala upečený aj koláč, aj uprataná kuchyňa, bola všetko, počúvajte ako zo škatulky, on si dal váňu. A teraz slávnostne proste prišiel a hovorí, áno, pocit domova, začal ma ospevovať a neviem čo a chváliť. A ja som bola taká hrdá, no proste scéna ako z filmu. A potom ale počúvajte, čo sa stalo, čo ja som spravila. To sa fakt zapíše do knihy.
Ja som vlastne už len videla periférne, ako on už si berie tanier a už teda to smerovalo k tomu, že si zoberie tie svoje krásne fašírky, ktoré voňali po celom byte. No a potom vlastne ja taká, akože nikdy to nerobím, ale tentokrát si hovorím, ešte umiem riady a bude to dokonalé. Tak som zobrala tú panvicu, v ktorej boli fašírky, dala som ju do drezu a v tom som si uvedomila, že ja som tie fašírky vlastne neprehodila a ako som to namočila, tak som videla, ako tie fašírky plávajú vo vode. Ja som tie fašírky proste neprehodila na tanier, ako zvyčajne, ale nechala som ich v panvici a na tom som dala prikryvku. Takže to vyzeralo tak, že skrátka sú to špinavé riady, tak som to zobrala a už som videla len, jak tie fašírky plávali. A zároveň som moju lásku videla periférne, ako sa strašne teší na tie fašírky. A potom to pomyslenie, že Ježiš, ja som mu vlastne tú večeru sprznila, že vlastne už tie fašírky plávali po vode. A hovorím, Pane Bože, veď to sú tie fašírky. A pozerala som sa na nich, lebo som nepredpokladala teda, že on by tie fašírky mohol ešte chcieť. A on kričal, vyber ich, ešte ich zachrániš, vyber ich, veď čo sa pozeráš, vyber ich. No tak, takže chudačisko mal na večeru mokré fašírky. Ale počúvajte, celkom si ich chválil. Hovoril normálne, že celkom boli dobré, že si to takto proste nejak... Že boli celkom dobré proste, že normálne odvtedy sa smejeme, že kedy mu zase namočím fašírky. No, takže to bola ďalšia vtipná príhoda, namočené fašírky, keby ste chceli, tak kľudne si ich namočte do vody. A oni sú potom také mokrejšie, šťavnatejšie. Pevne verím, že mu tam neostal zbytok jaru umývacieho prostriedku na riady. No, ale v každom prípade prežil to a odvtedy sa smejeme na zamokrených fašírkach. No a posledná príhoda je taká veľmi zaujímavá. Asi predvčerom som videla jedno video zaujímavé, bola to Cynthia Larson, ktorá vlastne hovorila, že sa dejú také zaujímavé veci. Napríklad hovorila takú príhodu, že každé ráno budila svoje dve céry a vyťahovala im takú veľkú roletu, na ktorú nedosiahli, lebo ešte boli malé. A jedného dňa zaspala a nechcelo sa jej zobudiť tie céry, tak si hovorila, tak si tak predstavovala, že ich už budí a vyťahuje tú roletu a všetko si to predstavovala v tom spánku. Zrazu tie céry vybehli na chodbu a hovorili jej, mami, ty prečo si zase v posteli, veď už si nás zobudila a už si nám odtiahla aj tú roletu. No a ona vlastne nemohla tomu uveriť, pretože spala a pravdepodobne nejak jej druhé ja sa tam smotnilo alebo nevedela si to vysvetliť proste. Takže toto bola jedna z jej príhod. Alebo raz sa jej snívalo, že jej... nejaký duch zobral listy zo šuflíka jej bývalého priateľa a na druhý deň sa zobudila ráno a tie listy tam neboli, počúvajte. No tak vlastne, čo urobila, obvinila samozrejme sestru. Sestra bola na porúdzi, bola tam prítomná, tak kto iný by za to mohol? Sestra samozrejme. No takže proste obvinila sestru a tak proste... Tá sestra hovorila, nie, mňa tvoje listy nezaujímajú, ja som ich nezobrala. No a vlastne tie listy zmizli. No, takže toto je Cynthia Larson, ktorá vníma paralelné reality a už ako dievčatko sa hrala s dažďom, pozrela sa do okna a zrazu zistila, že keď sa tak hrá s myšlienkami, tak dokáže zastaviť aj dážď. Tak čo urobila ako dieťa, prišla za mamou a povedala, mami, ja viem, mi sa to podarilo, ja viem zastaviť dážď. A samozrejme, viete si to predstaviť, ako dospelý človek si povie, že no, určite. No, takže vlastne zistila, že títo dospelí vôbec nemajú zmysel pre takéto všelijaké javy,
tak si to nechala pre seba a tak to vlastne vyrastala. Hovorila, že ako dievčatko videla myšlienkové formy, ktoré ako keby ju naháňali v noci. A uvedomila si, že vlastne musí mať veľmi zrecyklované myšlienky, lebo potom sa to otáča proti nej a vytvára si svojich démonov. Takže to nás zase privádza k tomu, že áno, človek si vie aj takéto veci privodiť úplne sám. No, takže toto sa jej dialo, no a vlastne deje sa jej to doteraz. Takže ja som to tak počúvala o tých paralelných realitách, že čo všetko ona vlastne dokáže vnímať, už to mala vlastne od detstva a nejako sa nepriznávala k tomu. No a potom vlastne som zavrela to video a si hovorím, tak ako to je, s tými realitami? Pretože ona tvrdila, že čas nie je lineárny, proste, že je tu viacero nejakých realít, čo ja už dávno teda hovorím, pretože ja už tu v mojich víziach sa mi to zobrazuje dávno, že toto je fakt jedna z tých realít. No a my veľa vecí nevidíme. To je tak, ako keď nad mravce dáte ruku, zapohybujete a ten mravec vás nevidí, ale to neznamená, že neexistujete samozrejme. Toto sa ale deje aj ľuďom, že veľa vecí my nevidíme. A napríklad, keď meditujeme v lese a je večer, tak ja vidím rôzne veci, vidím také zrnenie, také čiastočky. A sú to také veci, ktoré vlastne neviete, či si vytvára vaša myseľ, alebo ako to vlastne je. Otázka, čo je skutočné, je veľmi často otázkou. A my vlastne si vytvárame také pevné systémy, že toto áno, tak toto je skutočné, ale vlastne nevieme, čo je to skutočné, lebo my si veľa vecí prikrašľujeme, niečo počujeme, zle to interpretujeme a hlavne žijeme v pásci skreslenej reality, čo je média, internet, správy a tak ďalej a tak ďalej. Polovica vecí je šťastí vytvorených ľuďmi, čiže tam to prikrášlenie môžete vidieť. No a tak som si dala tú otázku, že tak ako je to vlastne a zaspala som. A chvíľku som si aj hovorila, že páni, že možno aj ja by som takéto niečo chcela. No ale touto vetou som sa zrejme nabúrala do biopola tejto Cindy Larson a začala sa zvláštna noc. Zobudila som sa na to, že môj obraz svieti a je rozdelený na také okienka. Proste normálne som tam videla okienka, ako normálne jasné svetlo fosforeskujúce. A tak som zasvietila, pozrela sa na ten obraz, znovu zhasla. A zase to tam bolo, počúvajte si, hovorím, som blázon, alebo kam sa ja už dostávam? No, tak takto som to urobila asi 10 krát, potom mi napadlo, že zobudím moju lásku a spýtam sa jej, či aj ona to vidí. Ale viete, ako to je zobudiť nejakého človeka uprostred noci a spýtať sa, láska, vieš čo, vidíš tam na obraze také svetlo? Ja trošku mimo, aj keď samozrejme my sme zvyknutí už na všeličo a na čokoľvek. No, tak som to nechala tak, tak som si to užívala viac menej a hovorím si, tak teraz mi prišla odpoveď, že tam sú vlastne dva okienka v tom obraze, že naozaj, že je to tak, ako hovoria tí ľudia, že nie všetko dokážeme registrovať a dokonca niekedy sa nám zdá, že ideme dobrou cestou a dokážeme to vnímať, ale ľudia takí digitálni, samozrejme vedecky, nás presvedčia o tom, že toto vôbec nie je tak. Toto absolútne takto nemôže byť. Pretože väčšinou túto planetu ovládajú ľudia, ktorí majú digitálny stresový štýl, to znamená, že sú viac v hlave ako v srdci a všetko naozaj vnímajú hlavou. Keď si všimnete politiku, máte tam grafy, keď si všimnete premiéra nášho, zase len vysvetľuje, čo mu vedci povedali, čo mu odborníci povedali. No a to je presne ono. My sme úplne prestali cítiť ako spoločnosť. Takže často takýchto ľudí presvedčia ľudia s digitálnym stresovým štýlom, že proste to ich videnie je úplne nesprávne, úplne z cesty a vlastne oni sú blázni.
No, takže takto som zaspala a potom si hovorím, že páni, že tak toto je fakt, fakt zvláštne, že táto Cynthia Larson úplne ma dostala. A potom počúvajte, čo sa stalo nad ránom. Normálne presvítalo srdce. Veľké srdce, si hovorím, tak už som, buď som blázon ja, alebo som naozaj proste dokázala zavnímať niečo, čo má Cynthia Larson. Takže proste toto bola ďalšia zvláštna noc. No, takže mne sa často stáva, že v noci niečo objavím, potom mi to nedá spať, prípadne si objednám nejakú knihu, alebo sa proste objednám na nejaký kurz, potom to samozrejme, väčšinou tie kurzy nedopadnú dobre, väčšinou aj tak shodnotím, že sú to pedagógovia, pedagóg. Pedagogis. Nedávno sa mi moji známi ozvali, že čo je to enharmonická zámena tónov. Pretože deti majú teraz online vyučovanie a skrátka takýmito definíciami zahlcujú deti učitelia základných umeleckých škôl. Všetkých pozdravujem. Samozrejme, a ja som niekedy bola učiteľka na základnej umeleckej škole a musela som naplňať tieto štandardy, ale vždy som sa snažila deťom dať niečo z tej hudby, aby ju skôr cítili, ako vnímali hlavou. Samozrejme, niektoré vedomosti sú potrebné, niektoré nie. Takže pedati peda pedagóg, keď budeš len v pedagogike. No, takže asi tak. No a rozmýšľam ešte, čo som chcela povedať. Toto boli také humoresky, veľmi vtipné. Takže namočené fašírky, obraz, ktorý svietil, proste. Všelijaké veci sa teraz ako diali posledné dni. No a naozaj aj s tými číslami, s tým PIN kódom, človek sa dokáže presvedčiť o všeličom, počúvajte. Toto bol dôkaz toho, že človek sa dokáže presvedčiť o všeličom, aj o dobrom, aj o zlom. Takže vlastne som si to naprogramovala, ráno tam ten PIN kód bol. No a tak som si hovorila, že si začnem programovať aj iné veci. A naozaj to funguje. Proste človek sa dokáže presvedčiť fakt o všeličom. Akurát, že na nás má vplyv okolie a niekedy nás to okolie vyhlási za bláznou a povie, nie, nie, ty to zle, to by malo byť tak. Takže nepočúvajte týchto ľudí, pretože títo ľudia sú často odpojení sami od seba, od svojho zdroja. No a Barbara Handclough píše vo svojej knihe, že ľudia, ktorí vlastne majú moc nad touto planétou, tak oni sami vlastne využívajú niektoré metódy, ktoré navonok zosmiešňujú. Napríklad astrológia je jednou z vied, ktorú zosmiešňujú a sami ju používajú. Ona tvrdí, že prezident Reagan mal 12 astrologov, že už sa to proste vie. Ona sa dosť hrabe v tých archívoch a skrátka je taká hľadačka pravdy a veľa vecí vlastne, na veľa vecí prišla, že čo sa prezentuje ako skutočnosť, ako to dobré. A vlastne všetky, všimnite si, všetky alternatívy sú zosmiešňované. Homeopatia, veľká téma pre Slovensko. Ja sama som homeopatiu vyskúšala a s ňou pracujem. Napríklad ženy, keď majú menštruáciu a majú také tie svoje nálady, tak by nemali zabúdať na pulsatilu. Stačí, keď si dáte proste nejaké 2-3 globulky ráno, večer, pulsatila sa to volá, je to veľmi dobré na také tie hormonálne výkyvy. A takto si viete poriešiť veľa vecí. No samozrejme, kto to nevyskúša, nevie. A sú aj takí ľudia, skeptici, ktorí to vyskúšajú a povedia, však to nefunguje, lebo už sú tak otupení z tých liekov, že už nespoznajú ani ten rozdiel. A sú zase skeptici, ktorí hovoria, že a tak sme to kúpili a no, nejak to zafungovalo. Ale sú takí, že dobre, v tomto prípade to zafungovalo, ale možno to bola náhoda, takže to sú zase skeptici. No a ešte vám poviem, čítala som jeden veľmi zaujímavý článok, za ktorý ďakujem homeopatke, teraz neviem meno, možno, že to uvediem do popisky. Bol to článok na Facebooku, ktorý hovoril o tom, že v Indii vlastne majú veľmi nízke čísla koronavírusu a normálne je homeopatia na takej veľkej, vysokej úrovni,
že rozdávajú ľuďom určité homeopatika a počúvajte teraz, závažná informácia, ona tam písala o homeopatikum menom Arsenicum album. A vraj, keď sa objavia príznaky, s týmto pracujú a Indovia sú na tom vraj veľmi dobre, čo sa týka homeopatie, čiže my zase ich považujeme za primitívnych a za neviem akých. A pozrite sa zase, aká skreslená realita. Indovia, akí sú múdri, oni to proste dokázali takto poňať a takto nacítiť. Samozrejme, nie sú pevne uchopení v systéme. Takže to znamená, že vlastne idú na to takto, pretože im nejde o peniaze. Povedzme si to takto. Homeopatika stoja 3,50, maximálne 4 eurá. A vlastne by z toho nebol až taký obrovský biznis. Takže, čo vám poviem? No, múdri ľudia pochopili už, o čo tu ide a tí ostatní, bohužiaľ, proste idú na tejto vlne a hľadajú stále fakty a neviem čo. A jednoducho, toto sa deje v Indii, toto ľuďom funguje. Ináč logiku to dáva, pretože Arsenicum album, keď sa pozriete na ten popis toho homeopatika, tak sa používa na strachy. A myslím si, že sú to strachy nešpecifikovaného charakteru. Napríklad strach zo smrti, celkovo proste keď sa niekto obáva. No a táto vlastne epidémia nás stále vracia k jednej téme. Takže v každom prípade, už rozprávam asi dosť dlho, 40 minút, takže ukončíme to tak, že naprogramovať môžete totálne všetko. Klemens Kuby, ktorý vlastne, zás mi to tam nabehuje, proste nový a nový príbeh. Klemens Kuby, neviem, či ho poznáte, on spadol zo strechy a ocitol sa v nemocnici a nemohol sa vôbec hýbať a lekári mu povedali, že nikdy už nebude sa hýbať, že bude proste na vozíku. No a nakoniec tento Klemens Kuby, on tak, jak proste nehybne ležal v tej nemocnici, tak si predstavoval, že jeho stavce sa regenerujú. Išiel stavec po stavci, obratel po obratli. Podobne ako Joe Dispenza. No a vlastne sa z toho dostal a dnes chodí a úplne lekárom vlastne, tak povediac, vytrel kocúra, pretože vlastne oni doteraz nevedia, ako to on urobil. A urobil to vlastne nejakou svojou mentálnou silou, mentálnou technikou a vlastne si to programoval. A Klemens Kuby hovorí, že si môžeme naprogramovať všetko. Dokonca si môžeme preprogramovať, aj keď sme mali zlé detstvo. A môžeme si to nie vymazať, pretože nikdy to nevymažeme z hlavy, ale môžeme si to prepísať ako keby iným programom. Aj keď som mal také a také detstvo, milujem sa, prijímam sa, neviem čo, proste som šťastný a skrátka môžete si tam dať hoci čo chcete. A musíte to ale robiť tak, že si tam dávate to nahlas tie vety a samozrejme musíte začať tomu aj veriť a musíte si všímať, čo to s vami robí. A toto sú všetko také techniky, presne ako s tým PIN kódom. Ja som sa proste zobudila a úplne ani okom som nemihla a všetko to tam bolo. Pekne sa to záplo, aktivovalo, tak som si hovorila wow. Takže nenechajte sa zmiasť ľuďmi, ktorí fungujú inak ako vy. Hovorím vám to z vlastnej skúsenosti, pretože každému človeku, ktorý má hypersenzitivitu, sa to deje, že si zažil svoje poklesky a pády a svoje sračky. No a tým pádom sa vlastne ako keby musel pozdvihnúť a naučiť s tým pracovať. No takže učím sa ďalej. A toto bolo dnešné video pre vás o programovaní mozgu a o všeličom inom. Takže majte sa pekne, užívajte si tento krásny čas. Ešte stále nie je taká zima, aspoň tu u nás nie. A myslite na to, čo chcete prepísať, aký program, čo vás blokuje v živote. Tá prvá vec, ktorá vás napadne, bude tá správna. S týmto sa lúčim, želám vám krásny čas.
užívajte si život a majte sa najlepšie, ako viete. Bye bye.